Áno, kolagény sú mimoriadne dôležitá molekula. Dokonca ich je 28 typov tých molekúl. A ja si myslím, že sa objavia ešte ďalšie. Kolagény nás držia pohromade spolu s ďalšími molekulami, ktoré vám chcem predstaviť v tej knihe. Fibronektín, lamininy, elastín, kyselina hyaluronová. Množstvo molekúl, ktoré vytvárajú v našom organizme štruktúru, ku ktorej sa pripájajú všetky bunky. Štruktúru, ktorá umožňuje komunikovať bunkám. Je veľmi dôležité vedieť, z čoho to vzniká, aké to je úžasné, aké to je komplikované a ako sa o to starať. A tá kniha vám prináša nielen tento úžas, čo je mimochodom veľmi silný protied proti skepse a ponurosti a smútku a beznádeji a hnusobe sveta a špine, v ktorej sa toľkí ľudia s pôžitkom váľajú. Úžas, to je to, čo odlišuje deti s tým svetlom v očiach od mnohých dospelých. Pozývam vás k úžasu a pozývam vás k využitiu najlepších súčasných informácií a vedomostí o tom, ako si neničiť vlastné kolagény. Pretože toto robí rozumný človek. Rozumný človek nebude hľadať riešenie v hovedzom, prasacom a kohúťom a rybacom a mušlacom kolagéne. Rozumný človek bude robiť všetko preto, aby ho nezabilo auto, keď ide cez cestu. A tak sa pozrie doprava a doľava. A to je prevencia. Rozumný človek bude robiť všetko preto, aby chránil svoje kolagény. Aby ich neničil tým, čo je tak deštruktívne. Jedna z najhorších vecí pre naše kolagény je spánkový deficit. Napríklad. Kolagénom veľmi škodí veľa soli v strave. A dozviete sa ako a prečo. A tieto veci si treba pripomínať a dozviete sa veci, o ktorých ste doteraz podľa mňa naozaj nepočuli. A samozrejme, že je tu kapitola, ktorá vysvetľuje presný spôsob, aký môžete podporiť tvorbu vlastných kolagénov. Kapitola Naštartujte výrobu svojich kolagénov. Je kapitola, na ktorú sa pýtate, či je v tejto knihe. Áno, je. Samozrejme. Táto kniha je o tom, ako chrániť svoje kolagény, ako naštartovať tvorbu svojich kolagénov, aspoň tých, ktoré naozaj v organizme prechádzajú nejakým biologickým procesom rozpadu a regenerácie. Lebo máte aj kolagény, ktoré už raz keď vznikli, tak už si s nimi musíte vystačiť do konca života. A preto je dôležité vedieť, ako ich neničiť. A potom sú tu špeciálne kapitoly o vitamínoch, potravinách, výživových doplnkoch, ktoré majú alebo nemajú zmysel, ak sa chcete postarať o lepšie zdravie, vzhľad a krásu svojej kože, nechtov, vlasov. A špeciálna kapitola Môže mi toto zachrániť kĺby, kde analyzujem dostupné informácie o tom, či má alebo nemá zmysel užívať chondroitín, sulfát a glykozamín a všetky tie veci k MSM a podobne, ktoré poznáte z lekární a z reklám na všelijaké zázračné produkty na záchranu kĺbov. Postarajte sa o svoje kolagény, postarajte sa o svoje kĺby a začnite s tým oveľa skôr, než sa objavia prvé bolesti. Respektíve, keď už sa tie bolesti objavia, tak tomu venujte maximálnu pozornosť. Táto kniha je pre všetkých ľudí, ktorí chápu, že postarať sa o svoje zdravie treba skôr, než sa to zdravie začne rozpadať. Postarať sa o kolagény patrí k základným opatreniam, ktoré môže človek urobiť. Informácie, ktoré dnes výskum a veda nahromadili o tejto téme, sú nesmierne zaujímavé. Je ich nesmierne veľa. A doteraz som nenašiel na európskom ani americkom trhu žiadnu podobnú knihu, ktorá by to nejako sumarizovala a priniesla do takej podoby, ktorá je zrozumiteľná. Postarajte sa o svoje kolagény, pretože kolagény a charakter je to, čo nás v dnešnej dobe drží pokope. Bestsellery doktora Bukovského nájdete u nás za najlepšie ceny. Okrem kníh o zdraví aj webináre, špeciálne videá, aj možnosť objednať si prednášky aj pre firmy. Navštívte e-shop doktora Igora Bukovského na akv.shop.com.